Vítajte milé vesmírne jašteričky, vítam vás u ďalšieho videa z hry Stellaris. Budeme pokračovať v tejto výbornej hre a čo nás čaká a čo nás neminie je... Samozrejme rozširovanie nášho krásneho jašterička Federation Empiria. Uh, máme tu teda nejaké problémy s týmito dinarmíncami, či ak sa volajú títo týpci. Uh, nejako si tu na nás príliš dovolujú, popravde. Preto sa s nimi o tom nem porozprávať, že čo to má akože znamenať. Ale jak sa so s nimi porozprávam? Zatvorím vám totižto, kamoško, hranice. A takisto vám poviem, že som váš rival. Oni ma tiež vyhlásili za rivala, tak aj ja som ich vyhlásil za rivala. Samozrejme, bude to problematické, pretože máme s právom vysoký. Budeme musieť postaviť... Niekde ďalšiu administratívnu budovu. A ja si myslím, že by sme to mohli tu postaviť. To dáva zmysel. Takisto doma si môžeme postaviť jeden city district. Zrejme posledný district, čo tu môžeme postavať, ak neodstránime nejaké halušky. Tu tak nejaká kriminalita. Čo sa dá robiť, milí diváci? Čo sa dá robiť? Kriminalita je kriminalita. A mohlo by sa nám potom zvýšiť e, množstvo influencu. Keď oni nás vyhlásili za rivala, my sme ich tiež vyhlásili za rivala. E, v každom prípade presujeme sa do daru života. Bude to chvíľko trvať, ale mm, ideme našou lode upgradovať totižto. 10 lodi ideme upgradovať a medzi tým, kým tam doletíme, tak náš šibiarníček bude vytvárať e, 5 nových destrojerov. To znamená, že naša armáda bude relatívne silnejšia, by som povedal. Uvidíme, jak sa nám bude dariť. V každom prípade chceli by sme sa rozširovať teda tu, takže tu tak môžeme postaviť ďalší outpostíček. Empire správ by mal nejakým spôsobom klesať, to by malo byť OK. My sa môžeme aj tu dole rozširovať teoreticky, zatiaľ to nechceme, ani tu tak nechceme chodiť do tohto, neviem čo to presne je, lebo chceme mať hranicu presne tu s týmito e, nebezpečnými Tvormi, ktoré majú s nami hranicu, neviem prečo nás vyhlásili z rivala, ale načo, NAČO nás vyhlásili z Arivala, však my ich tiež vyhlásime a budú mať problémy. Týmto sme tiež zavreli, neviem či sme im zavreli hranice. Asi mám, majú zahre, zavreté s nami hranice. Co sa tento inhibitor, to je zaujímavá vec, to som sa tu dočítal, že je taká vec že keď niekde doletíš s loďami, tak ten inhibitor ťa nepustí preč. To znamená, že keď my by sme tam išli, nejakým spôsobom by sme vyhlásili nejakú vojničku alebo niečo, tak ten inhibitor nám nedovolí e, našim loďam opustiť systém, dokedy asi ten inhibitor nejakým spôsobom nezničíme alebo niečo. Toto, tento mini, toto mining Station nám zabezpečí celkom dosť dobré zdroje. Na to sa už celkom teším. Otázka zje, je, či nechceme obývať aj nejakú horšie obyvateľnú planétu, aby sme si tam spravili to administratívne centrá iba, chápeš. To by bolo celkom ako zaujímavé, nieké takéto riešenie. Tieto 30% to sú asi nemoc vhodné na obývanie, dokonca 25% svet, moc nám to nevyhovuje. Ale tu je svet, ktorý má možno viac percent. Možno by sme mali tu tak spraviť nejakú takú ako ľavú bočkovskú kolóniu, ktorá by nebola pre nás až taká podstatná, ale pro... Dávala by nám dispozícii nejaké veci, ktoré relatívne potrebujeme. Chápeš, milý diváčik. No. Naša letka tam už smeruje, samozrejme, medzi tým sa nám tu vytvárajú nejaké nové... E nové Dunak Destroyery. Zaťa máme jeden vytvorený. No a potom budeme upgradeovať. My sa so vlastne pozrieme, že... Čo to tu máme? Máme tu nejaký takýto systémik. E ja by som potreboval vedieť, že vždycky, že čo upgradeujem. Uh, OK, čiže... 2000 nás bude stať research speed plus 10%, daj sem. dosť veľa kreditov na to míňame na tieto veci, ale... Uh, je to vôbec nevadí. Research speed je dôležitá vec. Hlavne, keď tu si zabezpečíme nové mineráliky na tomto mieste. A budeme to tam musieť nejakým spôsobom obraňovať. Máme tu veľký prísun aloju, to znamená, že letecké síly pre nás asi nebudú taký veľký problém vytváranie nejakých flotíl a takýchto vecičiek. Uh, možno by sme mohli sa rozšíriť aj sem dole. Zatiaľ sa snažíme teda rozširovať tu, lebo tu je to relatívne OK. Naša flotila tam za chvíľku dorazí do Daru života. A vidíte, že zatiaľ máme tu nak nejaký... v Meredith. To je Starbase, hej. OK, toto sa upgra upgradeuje sa to na uh, Starport. A takisto by som tu rád postavil túto defenzívnu platformu možno aj. A... Tak máme City District a tu stavame tie administratívne budovy, takže ten Empire Sprout by mohol byť teoreticky na normálnej hodnote, keď postavíme tam tú administratívnu budovu. Uvidíme, milý divák. To je všetko otázne, samozrejme. Otázne je, že prečo napríklad nepreskúmame aj tieto systémy, čo sú tu na boku. To by sa celkom hodilo. Možno, že sú tam systémy, ktoré budú mať hodnejšiu planetu a nebudeme sa musieť kašľať s touto. Ale čím viac planet, tým lepšie možno. Uvidíme. V každom prípade máme hotovú novú Starbase-ku, ktorá by mala mať Firepower. Uh, Postavíme si sem aj takisto aj túto defenzívnu platformu. Že ono to môže mať až 6 defenzívnych platform, to nemyslíš vážne, kámo. Dobre, <laughs> takže to môže byť veľmi silná vec. <laughs> po pravde. Protože som ako sa ten uh, uh, The Emperor's Prawns mení, keď sa nám tu dokončí táto administratívna ofiska. O, oh, ho, ho, a sme v pohodičke na 156. Dobre, to som veľmi spokojný, pretože tu sme sa teraz uh, rozšírili. Počkaj, ty si tu nepostavil Research Station. Potom príde sem postavi Research Station a potom príde sem postav Minix Station. A toto je nejaká challenging, takže to necháme zatiaľ tak. To znamená, že tá anomália je dosť ťažká. Dobre, Construction Project concluded. To znamená čo? Defenzívna platforma ešte nie je hotová. Tak si môžeme pridávať moduly, ktoré si samozrejme pridáme. Tože že s nami niektorý rival neznamená, že je dosilný na to, aby nás zosadil z nášho trónu. Stále sú títo lepší overhelmy oproti nám, čo sa týka leteckej sily. Čo sa mi teda ako relatívne moc nepáči. Mm. B -b -b Tuto má zaujíma jedna vec, že jak sme na tom s tými novými loďami, že kedy budú dokončené. Research concluded. Research concluded. Tomu rozumiem, ale mňa zaujíma to, že kedy budeme mať hotové tie ďalšie dva destroyery. Ešte to bude chvíľku trvať. Dobre. Čiže náš research. Population growth speed. Uh, oh, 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 to je celkom dobré. Little lifespan. To znamená, že sa môžu naši lídry viacej, dlhšie, dlhšie, dlhšie... Môžu sa dožívať viac rokov. Military Academy dokáže robiť čo? Uh, defensive Armies job. Soldiers increased naval capacity. And... Naval capacity sa môže hodiť, ale... Dobre, dáme si to spraviť. Toto máme za 2 mesiace tiež hotové. Čiže, a toto máme za 7, Takže, ten výskum nie je celkom napreduje u nás. Budeme mať úplne že fázerové blokátory, kámo. No toto ma zaujíma, že prečo to nemôžeme stavať. Uh, requires Dark Matter Driving Technology. Uh -huh, tu nemáme. Dobre, uh, to som potreboval vedieť, že aký je na to dôvod. Samozrejme, s našou flotilou sa potom presunieme na týchto, ktorí mi celkom vadia, že sú tam. Aby sme sa mohli troška rozkošatiť aj sem vyššie. Začíname mať relatívne veľkú tu plochu, hej? Takú do šírky. Čiže budem mať problém, keby začne nejaká vojnička. Sa nejako efektívne... Prečo sa vám zvýšilo toto? Čo sme kde postavili? Tak no, tá kriminalita nejako ex extenzívne stúpa. Stavíme si City District a budeme sa tým zaoberať, aby tá kriminalita nejako extra nenarastala. To začína byť hodne nepríjemné. Čo to, čo to, čo to? Jaké tam máme mafiu, za? Alebo čo sa to, čo sa to tam deje? Na tej našej... To sme sa rozhodli, že nechávame tak zatiaľ. Kredity na nule, to je super. To som si vždycky prial. Zase, že tu sú nejaké kreditíky. Zatiaľ. Možno... Uvidíme. Uvidíme, uvidíme. Pretože tu naša tá starbase-ká je kde? Má 636, ale... Defenzívna platforma, dokončená za 5 dní. 794. A toto je vlastne nejaká akože... ako keby aj stíhačka tej defenzívnej platformy. Keď to je nejaká taká akože... Jej stíhačka, dá sa povedať. Okej, okay, tomu rozumiem, tomu rozumiem. Ale tu môžeme mať ešte v moduli. A... A my sa môžeme postaviť jeden trade hub. Aby toto nebolo, že... Keby som tu postavil trade hub a gun battery Na tie moduly a budovu by som sem dal Niekto nám zomrel Dobre o budovu sa potom dohodneme Á, guvernériček. Treba dovať guvernéra Dali sme ho tam nám malo zabezpečovať väčší výskum. Relatívne. Uvidíme. Tu sú nejaké kreditíky. V kreditách sme dokonca v mínuse. To je super. To som si vždycky prijal. Unox Star Starhold. Automatický kanón. Keramicko-metalový armor. Myslím, že armor musíme robiť teraz. Teď to bude robiť jak dlho. Nevadí. Už som chcel zahrešiť. <laughs> Ale som nezahrešil, dobrý som. Dobre, máme hotové toto, čiže teraz nasledujeme na upgrady. Čiže 360 to bude stať, upgrady. Uh, Merge fleet, tak. To znamená, že naša celková flotila, prečo je nás 28? Ja som rátal s tým, že nás bude presne 30. Jeden, jeden destroyer chýba. Ach, jeden destroyer asi chýba. Alebo sa ešte robí možno. Čo povedať. Á, ešte jeden destroyeriček sa robí. Tak upgrade až potom, čo bude dokončený. Dobre. Bude sať veľa aloju, ale ten upgrade sú dôležité, pretože relatívne nám zabezpečujú dosť toho veľa. Tu už nemáme voľné miesto na žiadny distrikt. Už to máme úplne zaplnené. To je... OK. Uh, mali by sme mal postaviť niekde distrikt, ktorý by nám zabezpečoval prachy. A uh, ťažko povedať, že by sme to spravili. Tá kriminalita je nepríjemná. Však ako... Už ideme celkom relatívne do minusu. S tými prachmi. <háha> čo už... Čiže máme nejaké kredity, viac kreditov. Nám treba. System survey concluded. Dobre, čiže čo to tu máme? 4 kredity, to je relatívne málo. A ako? Ja ešte tento musí dostávať tam, dobre. S kreditmi na tom začíname byť v jedne, ale aj s jedlom. Ha! Je to dosť možné, že za to, že sme vymenili tohto guvernéra, možno, že tu máme na výber nejakého lepšieho. Kriminalita horšie, lepšia, slave resources, output, Možno nám zomre hokej guvernér, ktorý nám zabezpečoval prachy, vieš, lebo toto guvernéry dávajú nejaký bonus a je, je dosť možné, že sa nám niečo nepodarilo. V každom prípade, túto jednu prieskúmickú loď by som presunul sem, takže môžeme ho použiť na inej, čas inej časti vesmíru. Takisto aj stavbarskú loď by som presunul niekde sem, aby sme to... V tejto časti vesmíru už ne nemáme čo objavovať, čiže... Vrednový research a čo to tu máme? Research complexes. Energy, energy, credits from technicians. Toto si dáme. Jednoznačne výskum, ktorý chceme. Dobre, prosím ťa, títo tu postav. Minus 13 je nepríjemná situácia. Musím uznať, čo sa týka kreditov. Ono nás môžu stať aj tieto veci kredity, popravde. Uvidíme, či budeme mať niečo nové zo... my máme strašne malá influencu a nerozšírujeme sa tak, ako by sme mali. To vôbec nie je dobré. To je skôr zlé ako dobré. Možno by sme sa mali rozširovať aj tu dole. My tu nemáme žiadnu stavbarskú loď a... Relatívne... Aj ty si relatívne zbytočný na tejto časti vesmíru. Prosím ťa, choď survejovať sem. Viem, že to je ďaleko, ale... Nemáme na výber. Nemáme na výber. A... Už je hotový ten posledný destroyer? Ešte nie je, lebo som to tu mal stopnuté hodinu a pol, preto nie je hotový. Dobre. Bude potreba asi nejakého lepšieho generála, uh, guvernéra. Že ten guvernér je nič moc. Čo táto flotila? 962. Dobre. Takže už máme fúlku, hej, tak teraz dávame upgradeovať. No, ťažká anomália, to nechceme teraz robiť? 643 to bude stáť, keď to všetko upgradeneme. Keď upgradeujeme. Máme 1800, hej? Davidu, Ale to môže byť aj motory, to môže byť čokoľvek upgrade. To nemusí byť len zbraňové systémy, ale uvidíme, či to nejako narastie. Toto je nejaká taká normálna anomália. Dobre, tu môžeme skúmať. A ty staváš? Research Station staváš, dobre. Takže zvýšiť prídel kreditov bude naš, naša hlavnou, našou hlavnou úlohou momentálnej situácii. To majú jaké to, to pospojane všelijako. Ehm, uh, ako sa máme? Ako sa máme? Stále sme kamaráti? Stále sme kamaráti. Vlado tu asi zomrel. Oh, -oh zomrel nám celkom dôležitý Scientista. Mm. Máme tu niekoho, kto by ho nahradil. Staycraft. Research speed plus 10%. Dobre. Dobre, dobre, dobre. To dáva zmysel, to dáva zmysel. Minus 15, no. Aby sme neplakali potom, že nebudeme mať kredity. Neviem, čo sa potom stane. Pravdepodobne narastie kriminalita na 60 000%. V tom prípade upgradeujeme tie lodičky. Piracy Suppression. Možno, že v niektorých sektoroch sú piráti. Jak to zistíme? Ako to len zistíme, či tu nie sú nejakí pirátikovia? Že na to naša flotila teraz zabraňuje niečo pirátom. Možno tam obchodujeme a možno, že piráti by nás tam chceli prepadávať, chápeš? Hm. Možno by som mal mať nejakú takú letku, ktorá by sa starala o tieto veci. V každom prípade začíname mať relatívne všetko nejako menej. Začínam sa obávať, že sme v Kelly. <laughs> Ale poďme sem ťažiť tieto kredity, to, čo sú 4 kredity, nehovorím, že to je veľa. A musíme niečo vymyslieť, no. Táto planéta má blokery, ktoré sa dajú odstrániť. Keď decísni nechceme. Ok, to za 300 kreditov. V tejto situácii, keď nemáme prachy, neviem, či to je dobrý nápad. Máme celkom slabý príjem veci ináč. Bol by som spokojnejší, kebyže to je troška le lepšie ten príjem. Momentálne sme na tom tak ako... Celkom normálne, ale nie je dobré. niečo sme našli. Ó, to dalo celkom slušný výko výkonový prevodový stupeň, čo sa týka výskumu. Okej, hey, tento dostal nejaký ďalší level. Dobre. Dobre. Meredith Starbase má hotové veci. 1100 má damage. A to má 1100 aj s tou platformou bojovou, aj s týmto, alebo nie? Hm... to zatiaľ tak. 1900, to znamená, že tie upgrady zaberajú na väčšiu si lode. Čiže táto sila loď má 108 military power. A tá upgrade tam má 133, kámo. To je dosť veľký rozdiel, ale... Keď každý bude mať so 108 na 133, tak to relatívne budeme silnejší. Pozrieme sa na týchto. Stále je to overhelming. Overhelming. A ich ekonomika je dokonca tiež e, lepšia ako naša. No, tak to sa nečudujem teraz. V tejto situácii, v ktorej sa nachádzame, že majú lepšiu ekonomiku. Ehehehe. My sme si toto troška pokašľali ekonomicky, by som povedal. Keď chceme, môžeme si tu spraviť ešte jeden generátorový distrikt. Možno tieto komerčné zóny by nám pomohli. Alebo by sme mohli mať aj tieto exotické gasy. Exotický gas by mohol tiež pomôcť, ale... No neviem, neviem, čo tu spravíme. My potrebujeme znižovať... Fleet enhancement supplied. Čo spravíme tu jeden generátor gasy toto posledný distrikt na našej domovskej planete a... Hm. Okej. Okay. Fajn, našou flotilou sa presunte prosím vás. Tu kam ideš? Kámo, myš, čo robíš? Hej! Okej. Okay. <laughs> prosím vás, presunte sa sem. Ďakujem, bude to trvať 10 rokov, kým tam dojdete, chápem. <laughs> Dobre. Máme tu nový výskum. Enkrypcia, survey speed. To už tak potrebujeme. Energetické kredity from technician. Improved reactor booster. Dobre, dáme toto. Chceme zlepší ekonomiku. Pustri máme teraz, to je relatívne OK, pretože tu tak sme to asi dostávali. Ehm, uh, tam postaviť outpust a potom uvidíme čo ďalej. Tento výskumník ide tam dole, dobre. Čo sa týka stavbára, toho máme kde? Tohto stavbára sme povedali, že nech sa presunie sa tam, ale nech sa presunie radšej sem. Logicky. Ani takto stavbára tu možno nepotrebujeme. Možno by sme ho mohli poslať sem. Ale posielame tam už toho druhého. Čiže to by malo byť ok, asi. Čo nejaké obchodné tunak. Neviem, kde je obchodná mapa, aby sme vedeli, či nemáme niekde pirátov. Ja by som tam poslal potom nejakú takú slabšiu letku. Napríklad korvety by mohli niekde pracovať na odstraňovaní nejakých pirátikov. Ale kde to zistiť? Sektor s mapou Hyperlane's Unions... As our empire grows, trade between our planets will become an increasingly large part of our economy. Starbases with trade hubs collect trade value within their system to be routed to the capital for conversion to energy credits. She to have Nech si to prepnem. Keď okay, necháme si Empire Map Mode. Dobre, neviem, ak si prepnem na Pirátov, aby som vedel, že kde sú, ale stále na to postupne prídem. Možno, že v tom, kde sme boli pred chvíľkou, sa to nachádza. Neviem, ťažko povedať. Hmm, To keby, že chceme nejaké bo bojové sily miešať si. No ja, podľa mňa sme relatívne dobre na tom, ekonomiku máme na momentálne. Výskum máme porovnateľný, ale ekonomiku si budeme musieť nejako zlepšiť. Dobre, pokúsime sa ju zlepšiť samozrejme. To starbase je teda na tom celkom relatívne dobré, ako obranný systém. Má by ma zaujímavá tá planéta, tá čo je tam. Ideme s týmto tam. Stále sme sa nerozšírili sem. Ani sem. A to nás relatívne ani nezaujíma možno. A <laughs> tu bude asi nezamestnanosť, tu to treba riešiť. No ako to riešiť? sa mohli teoreticky dosť ťažiť minerály na tejto planéte. Je tu dosť distriktov, ktorými sa dá pracovať s minerálmi. Možno by sme sa mali sústrediť na tejto planete niečo také, aj keď už sme tu postavili tieto industriálne distrikty celkom. Postavíme sem minerálne distrikty. research concluded. Mineral purification plants. a Mining District 3. Construction project concluded. dobre. Ha, už na to kašlem teraz. Dobre, tu to máme vybavené, že sa to bude diať na vode života. Tam sa bude proste zvýšovať hento. To je v pohode. Á, nový výskumníček. Pozor na to. Destroyer who hoop points. Minerali s ďobou. Toto by sa nám hodne hodilo, pretože máme samých destroyerov. Pravíme si to zatiaľ. Keď... Hm, tam to láka všeličo. Tie výskumy, čo sú tam. Naša letka tam dorazí kedy? Už by tam mohla letieť rýchlejšie, relatívne. Toto máme obsadené, tak tam postav rýchle ten mining station. My si musíme zabezpečiť veci. A jazero chvostíkov dokončuje generátor district. Čiže toto bude úplne, že fúlovica v tomto. Že aké tu máme distrikty. Chápem. Tieto budovy, čo majú takéto značky, sú relatívne také, čo sa môžu upgradovať. A... Chýba nám, chýba nám toto, aby sme to mohli vôbec spraviť, ako že by toto bolo naše hlavné mesto. A je tu vysoká kriminalita, Kriminalita to je vysoká, my tu budeme musieť niečo robiť s kriminalitou, popravde, na tejto našej planetke. Čo rieši kriminalitu? z niečím musíme vyriešiť kriminalitu. Prestige od Houses musíme postaviť asi. OK. Musíme tu znižiť kriminalitu. Construction Fajn. Tento tu asi dostával. Tento ešte stále prehľadáva tento systém. Dobre, my si musíme zlepšiť ekonomiku, lebo ja sa to tu nejako... E, e, troška som to tu nejako nenápadne pokašľal s ekonomikou. Teda okrem čo sa týka prídelu aloju, to som si nejako viacej vypracoval. Ale toto by nám mohlo pomôcť, čo som tu nejak vymyslel na vode života. Tam bude proste binning stationová. Okay, čo to tu máme? 2, 3, to je nič moc. Fajn, co to ma toto popreskúmam aj kámo. Uvidíme čo je za planeta tu. Ako my sa môžeme rozširovať aj sem dole. Dobre. Teraz je otázka čo chceme. Uh, rýchlejšie vyrábanie lodí. Ok, pôjdeme týmto smerom. My máme strašne veľa toho influencu. S ním musíme niečo robiť už. Ah, musíme sa rozhýbať, no. Chod tam postaviť starvejsku, prosím ťa. Dobre, už sme na nule, tunak, s kreditmi a na minus 3 s jedlom. A to preskúmavame, tu by sme sa mali tiež rozšírovať. Kde máme tú druhú stavbarskú loď? Tá je hodne pomalá. Poď prosím ťa potom sem. Ďakujem. Že to relatívne strašne dlho trvá, kým sa niekto niekam presunie. Zrýchlime hru aspoň. Že my tu môžeme zase nejaké upgradey urobiť, to je nekonečné upgradovanie tých lodí zakakaných. Chápeš ma. Nevadí. Možno by sme mohli mať nejakú aj druhú flotilu, takú záložnú. Že možno nejaké aj korvety. A nejaká ľahká anomália, to si môžeme dať. Do nosa. Lakšiu anomáliu. Nie som proti. Čiže ako mohli by sme ísť aj na tento okul. Ale na tom okule nič nie je pre nás dobré. Okrem toho výskumu. To sa nám neoplatí. Relatívne máme celkom pekné hranice. A tu sa môžeme relatívne rozširovať vedľa... Ďalšia anomália. Hmm, tak to preskúmaj no. Čo už. Uuu. Uh. Scientist nám nejaký zomrel. Kde nám zomrel ten scientist? Z týchto nikto. Niekto ho nahradil automaticky? Možno, že sme ho nepoužívali. Aha, to je ten, čo sme ho vymenili skôr. Dobre, to je pohodička. Veľký skeleton. Čiže to, čo bolo predtým, si myslel, že to sú nejaké vrchy, tak zistili sme, že že sú to nejaké pozostatky nejakých kostí. Ok, minus 12 jedlo. Super. Ako, môžeme tu pestovať trocha jedla. Ambrozia tvoje duše. Jeden sektor jedlový by sme to spravili. To je nepríjemná kriminalita. Ale ja chvostíkov sa teraz zbaví podľa mňa tej... Čo je zase? Kto mi zase zomrel? Á, vo aký type, ktorý niekde vo niečo robil, nám zomrel. Dobre, čiže engageňujeme tu nepriateľské vojenské sily. Strategické resursy sme objavili. Volatile mates. Moats. Volatile moats. Okej. Okay. Čiže, niekde bude táto, to je tu. Dobre. Vstávaj, prosím ťa. A ty sa rozširuj tu. Dobre. Toto nie, takú ťažkú anomáliu robiť? Uuu, stred vesmírnych lodí, milí diváci. Uvidíme naše destroyery vo svojom prirodzenom vojenskom prostredí to bude úplne že najlepšia vec na celom vesmíre, milý divák, fajnový. Čo dáme to trocha pomalšie. Normálna rýchlosť. Initializing palte! Naše štíty sú poškodené, pane. Bože, my ich zožereme tých nepriateľov normálne. S tými našimi destrojermi. To je super hra! Čo je zase? Okej. Okay. Teraz tu máme milión vecí. Čo je toto? Dobré. Dobré. Nový research. Sorry, že prerušujem súboj, ale... Research station output. To by sa nám tiež vyšlo. Ale môžeme aj štíty vyskúmavať. Vieš čo, dáme... Dáme teraz research stage output. Aby sme si zvýšili výskum. Dobré, toto je nič, nič. Líder zomrel. Anomália nájdená. Dobre, nepriateľské obranné systémy si mysleli, že z nás dokážu zničiť. Dobre, vráťte sa domov sa opraviť. V systém, tomto systéme sme teda nepriateľ porazili. A potrebujeme nejakú prieskumnú loď, ktorá by sa tam išla pozrieť. Sakra, my tu máme iba túto. Prosím ťa, vráť sa tam. Ty preskúmam tu, ty budeš tam a ty tu. Dobre, to dáva zmysel, to dáva zmyslíček. V každom prípade to toto tu dostávame. Minus 31 jedla. Ja sa neviem, čo sa stalo s tým jedlom. Čo máme až minus 31, to nedáva zmysel. Čo je, bola tuhá zima? Nedalo sa so dobre pestovať, alebo čo sa stalo? Pre zmenu zase. Chodte domov. Upgradovanie flity veľa. nestalo veľa. Čo to jedlo ma celkom hnevá teraz v momentálnej situácii keby sme da išli sem a by sme tu iba pestovali niečo, tak by sa to dalo. Ja neviem práve, že... Tu je kriminalita nula, odkedy sme postavili Prestigious Houses, takže tie Prestigious Houses zaberajú. Potom tu staváme tieto mining distrikty. Takže... Budú nám vstúpať minerály v tomto svete, čo sa mi páči. Postavíme sa ešte jeden. Tak akože budeme s minerálmi celkom zle na tom, ale nevadí. No sa zatiaľ nevenujeme z ničomu, okrem toho, že robíme teda industriálne distrikty tu máme. Máme to celkom dobre pripravené. I do prčistu, tu máme nezamestnanosť. No to frasa tam. Čo máme robiť tu s nezamestnanosťou? Oni tu majú relatívne pohodičku. Nechceme teraz ťažkú anomáliu a stopneme to, lebo... Ja tu musím priznať to, že čo, s čím sa tu budeme zaoberať. Uh, možno, že my... ešte jeden industriálny distrikt, lebo zvyšujeme si podiel minerálov, takže by sme mohli si tu zlepšovať pozíciu, alebo... My nemáme ale kryštály na to. Takže tam asi bude ten človek nezamestnaný chvíľku. To je dobrá kriminalita, ale 9%. Dobre, necháme to zatiaľ plynúť. Čas plynie, milí diváci. Uh, tu je ešte s kreditou, to sa mi páči. Construction project concluded. Construction project concluded. Chod sa rozšíri tam? Empire spravil? sme po vodičke. Tento stavá Starbasecu tam, tam stavame tiež Starbasecu, Naši lode sa idú opraviť, tu najmä máme prvý defenzívny systém, tu najmä máme druhý defenzívny systém, z týchto pohľadov sme celkom zabezpečení v týchto systémoch, Tunak máme našich susedov, s ktorými sme kamaráti, nemyslím si, že nás pôjdu napadnúť, ale ťažko povedať. Situácia sa môže samozrejme zmeniť. Sú s nami priateľskí, ale stále majú proste všetko lepšie. Okrem technológie, no. To sa mi nepáči. Dobre, získali sme ďalšie levely. Konstrukčná od niečo dokončila. Challenging, nebudeme teraz robiť uh, anomálie. Tým sa môžeme zaoberať, keď budeme dostatočne rozkošatení po celom vesmíre. Dobre, tunak si postavíme toto. Ľahká anomália, to môžeme robiť. Ty ideš preskúmavať tam, ty preskúma... Už viem, kde pôjdeme kolonizovať. Ha! Toto je ideálny svet pre nás. Another čo to tu máme? Militárna akadémia, to sa dá stavať kde? Nová kapacita sa tým zvyšuje, dobre. 5% napitabilita? To je dobrá vec, kámo. To je hodne dobrá, hodne dobrá vec. Clone army, Čo tu hráme Star Wars? Kámo? Habitabilita za 5% to je nenormálna vecička. Lebo aj stávajúce planéty sa zvýši, habitabilita im. To je enormne super. Takto, Kámo, lebo pozri. Tieto svety majú 90% habitabilitu. To znamená, že. A tento má 70% dokonca. To znamená, že zvýšime na 75%. To je enormne super. Kámoško, tak to je, nič lepšie som ešte nepočul. Musíme zvýšiť ale príjem minerálov, uh, ale my to tu relatívne dosť zvyšujeme na to vode života. Tam to narastá extrémne, sleduj. Tu sa bude ťažiť úplne. Prečo to je vlastne v mínuse tento svet, čo sa týka minerálov? Asi málo ľudí tam pracuje v tých minim distriktoch. To by som mohol pochopiť takýmto spôsobom. V každom prípade sem musíme okamžite ísť. Aby sme mali plus 12 kryštálov. To si, to si sa akože pomiatol asi. To môžeme ešte toto spíru serviu, vyserviu a bla bla. Môžeme potom takto. Geotermál. Keď okay, dostali sme na nejaký geotermálnej. Geotermálne extraktory plus 1000 kreditov. Zíde sa. Neviem, ako peniaze sa vždycky zídu. Prečo nemôžeš stavať? Ty staváš, však. Ty staváš, chápem ťa. Bože, toto je taká super hra. Toto je neuveriteľne super hra, kámo. Lepšiu hru som ešte nehral. Teda hral som, ale... Kápeš e, ma. Tak <laughs> to by sme mali tiež presnúť nám. Ale našim najväčším problémom je to survejovanie. Construction project concluded. sa sem. Construction project concluded. A sa aj sem. Empire správo bude narastať, ale to nás už až tak netrápi, pretože tu máme krásny nový svet. Kolonizačná loď bude kedy hotová, kámo. Ešte polovička času. Musíme sme mali postaviť nejaké korvety ktoré by sme mali v zálohe. Čiže to bola ľahká anomália, ale ako chceme. Dobre. Ja si myslím, že by sme mali postaviť aspoň nejaké ako... ako také základné korvety. Čiže keby sa niečo stalo, aby sme mali niečo inde aj. Aspoň nejakých 5 korviet budeme mať. Ako zálohu. Dobre, 6. <laughs> 6 korviet. Keď má nejaké problémy, oni sa môžu samozrejme pridať k našej hlavnej armáde. To vôbec nevadí. Čo, čo získal? Okej, okay. sa zíde. Ja sa porovnávam prav... ja s týmito, lebo o týchto mám informácie, ale... Neviem, či ostatní sú jak silní. O týchto vieme, že sú ekvivalentní s nami. Ale nevieme, ako majú armádu. O týchto nevieme absolútne nič. Oni sú s nami hostile, ale my môžeme s nimi si vylepšiť vzťahy. A my si s nimi vylepšujeme vzťahy, my sme tam poslali človeka. Takže nemusíme dvakrát vylepšovať, keď ľudí dvakrát vylepšujeme. Je vylepšujem. Dobre. Našli sme tu nejakú zvláštnu elektromagnetickú radiáciu, ktorá sa dostáva z tohto systému. A naši výskumníci hovoria, že to môže byť veľmi stará vec. Veľmi ťažko je vyriešiť tento veľmi komplexný problém. Naš, naši ľudia sa pokúsili, teda naša posadka sa pokúsila nejakým spôsobom interagovať s tým počítačom, ktorá, ktorý sa tam nachádza a objavila nejakú, nejaký, nejakú, to, nejakú miestnosť, kde, kde sú dôležité veci. Zdá sa, že táto miestnosť je opustená, nestrážená, ale je strážená nejakým bezpečnostným systémom.

Abo môžeme získať veľmi dôležité suroviny, kámo. Bereme suroviny. Máme voltanické mouci a rár kryštály. To je iná pecka. Lebo týmto pádom si my, my si môžeme vylepšovať budovy. Napríklad administratívny park si môžeme spraviť. A počkaj, to, to, to žere mesačne jeden ten kryštál. Tak my sme v Kelly my prvieme ale príjem týchto vecí, takže myslel som si že, ta si, že si tým pomôžeme, ale bez príjmu mesačného asi si nepomôžeme. Veľmi ťažká anomália, to zatiaľ nechám... Tu sú asi piráti alebo niečo. No tak týmto sa budeme zaoberať, toto sa mi nepáči čo tu je. Budeme kamaráti, samozrejme. Čo je toto? Receiving transmission. Ambasádu bereme. No sem asi nemôžeme ani ísť. Toto neviem, čo to je, čo toto má znamenať. V tomto systéme. Ethan Drake. To je nejaká divná forma života, ktorá by nám mohla vyhľadiť celú našu letku. Akože teoreticky tam môžeme poslať... Ja sa bojím, lebo to je pri, tejto, pri tomto našom novom svete, ktorý chceme obsadiť. Teoreticky tam môžeme poslať tie naše nové korvety. Nech sa s tým skúšia, skúšia bojovať. Ja tam nebudem posielať našu hlavnú flotilu. To asi nie, kámo. To si vyhadzujem teraz z hlavy, takéto veci. Nemôžem si dovoliť teraz prísť o našu hlavnú flotilu. Hlavne keď teraz práve za dorazí domov. Opraví sa a dám ju upgradovať opäť. Dobre, príjem kryštálov začal byť relatívne dobrý. Hlavne za tento svet. Sme spravili veľ veľký množstvo mining distriktov. Čo je relatívne OK-ish? Okay Toto celé by sme mali nejakým spôsobom zabrať. Uh, ja by som ti odporúčal, aby si survejoval toto. Takýmto spôsobom by som to tam rád. Neagresívny pakt. Bereme. Hm, či to nie sú títo. Každý, kto chce byť s nami kamarát, môže byť kamarát. Tak, každý, kto chce byť nepriateľ, tak k tomu vytreme kocúra ako sa vraví po taliansky, chápeš. No, to je tiež kriminalita. No si môžem vylepšiť na planetary administration. Okej. Okay. Čo by sa stalo, keby že nevyberieme žiadny research? Môžeme získať túto researchovinu. Inhibitory, archeologický skill. Dáme si toto. To znie dosť dobré, toto, táto situácia. V každom prípade... Kde máme tie naše Uh. Máme zatiaľ dve tie korvety, hej? Nehovor mi, že tu je tiež obyvateľný svet, tak my potrebujeme druhú kolonizačnú loď. To si nemôžeme nechať ujsť takéto veci. Fajn, no čo teraz ďalej? Nie je to ešte vysurvejované, toto musíme zobrať. Možno nám pošlem tie korvety potom, Dobre Začiaľ to spravíme takto Tomuto sa baví vyhýbať Nepotrebujem ja fajtiť s nejakými Úplnými šupákmi silným, silnou nejakou haluzou. Pošlem tam korvety, aby som videl, že aké to je silné Dúfam, že to nejakým spôsobom, nenaštvem <laughs> aj, to, aj to sa môže teoreticky stať, že to nejakým spôsobom naštvem a potom Si budem búchať hlavu o stôl Že som tam vôbec išiel, možno by som tam aj nemal chodiť Popravde pretože my chceme kolonizačnú, vykolonizovať toto a potom. Ja potrebujem druhú kolonizačnú loď, kámo. Potrebujem dve kolonizačné lode naraz. Takže vypneme korvety a dáme spraviť kolonizačnú loď. Prioritne, samozrejme. Naša flotila je teda tu. Máme tu dve flotily. Môžeme sa porovnať s týmito typkami. Ekonomiku majú stále lepšiu, ako my. A silnejšie le letecké sily. No dobre, no tak nech si majú silnejšie. Á, niekto nám zomrel. Čo sa stalo? Tú anomáliu nechceme riešiť, tá sa veľmi dlho vyskúmavať. Teraz by ma zaujímalo, že čo by bolo rýchlejšie. Že ja to spravím takto? Okej, okay, opravené veci máme. Upgradovať budeme za chvíľku. Máme nového dedica nášho trónu. Chápem. System survey concluded. Dobre, toto je hotové. To je hotové a... Tu je veľa kryštálov, tu je obyvateľná planéta. Toto je svet, ktorý je... Kam ja mám plus 105 kryštálov. To, čo som spravil na tomto svete, som urobil inú pecku tunak. Tam som to zvýšil troška, no. Problémiček je ten, že tu máme nezamestnanosť zase. Čím to je, že tu je nezamestnanosť? Že sme mali spraviť komerčné zóny tunak. Možno hej. A zase tu máme výhodné toto, industriálne distrikty. Ešte spravíme tu jedno Aloy Foundry a... Nemám dosť kreditov. Tak spravíme tu industriálnu zónu. To je veľká kriminalita a nezamestnanosť do prčí v tomto svete. Nemáme dosť peňazí, ale aby sme tu niečo robili. Fie, my nemáme na nič prachy a máme veľký príjem. Tak to je halus. Dobre. Aby sme sa na ekonomike nejako nepopálili potom. Nám tu stále niekto zomiera. To by sme viac. písofer. Keď oni si. oni sa dali do mieru medzi sebou. System survey concluded. To môžeme dať vyskúšať, to je nejaká ľahšia anomália. Mňam, toto tu to strašne. Fajn. Správme to takto, popravde. Čiže ty si to dostával? Ty si to si ho dostávať, to je výborné. To je výborné, z toho sa teším. Relatívne. 112 kreditov, to je super príjem, by som povedal. Začíname nám zase dochádzať ten influence. Možno som mal zobrať tam vtedy tých 200 influencu. Relatívne by to bolo asi lepšie. Uvidíme. Lebo ja tu mám dve kolonizačné lode, popravde. To znamená, že dve nové planéty. Horšie je, že to sa až tak nedarí, no. Čo tu nemáme guvernéra? Blík. To neviem, čo znamená, že dáme blík. Mikrosingularita. Neviem, čo to znamená ani. Keby sa ma poštikli nohu, nevedel by som. Okej. Okay. Dáme upgrade vode, Celkom ma zaujíma, že... 137 majú damage, damage teraz. 140 po upgrade. Takže ten upgrade nám niečo dá celkom dosť toho. Dobre, to sa mi páči. Je nejaká obyvateľná planetička tiež. Takže uh, akože relatívne nás zaujímalo, že či nemáme obývať, že nemá to táto planéta náhodou. Možno to bola ona. Čiže my teraz vysielame dve kolonizačné lode. My budeme mať obrovský, obrovské množstvo všetkého. Tu kriminalita nie Tu je kriminalita, ale tu sa robí Planetary Administration. Tak to možno pomôže tej kriminalite ju odstrániť. Náš domovský svet je tento. Hmm. Dobre, budem mať dve nové kolónie, ja sa teším jak mastný chleba s tibulou, keby som bol ja. Ja keby sa volám mastý chleba s tibulovínkou fajnovou, pretože máme plus 112 krišt minerálov. Čo je relatívne akože dosť, by som povedal. A tu nastávame nový industriálny distrikt, čiže tu by to sa mohlo vyriešiť, tá nezamestnanosť uvidíme. V každom prípade chce sa mi cikať. To je najväčší problém, ktorému teraz čelím a chcem, aby bolo video dlhšie. Čiže tu tak mám akože taký celkom relatívny problém. Čiže ešte 15 minút by som rád natáčal. Ale e, relatívne to nie je dobré pre mňa. Čiže možno bude najlepšie riešenie to chvíľočku stopnúť. Som späť, milí diváci. Výborne. No, Takže dva nové systémy, v ktorých môžeme mať planéty. to je enormne super vec. Začíname sa celkom rozkladať na veľkom množstve priestoru. Relatívne. Akože títo Midoríci sú tiež veľkí. Ale sú naši spojenci, takže sme v maximálnej pôdičkárni, milí divák, fajnoví. 112 minerálov. To je iná pecka. Z sme na tom zle, ale 112 minerálov je dobré. <laughs> Chápeš? Hmm. Keď tam chceme Starbase-ku, ty robíš čo? Žiadne orders. Prečo to tu nepreskúmaš? Toto celé preskúmať, dobre? No, orders. A ty si mal tiež skúmať, Kamoško. Dobre? Toto celé treba tiež preskúmať. Akože mohol by som dať, aj automatické surveyovanie, ale to je jedno. Možno automatické nie je také precízne ako moje, chápeš? Pošľame tie korvety na to? Nenáce obchoduje... Už máme tie korvety tam. Dobré. Kolonizácia nových svetov započaná. OK, čo? OK, upgradey máme hotové. Celkom nos 15 destroyerov, to sa mi páči. A máme aj zo so pár korviet. Chceme ich 6 ale mať hotových, takže neviem, že... Že sme ich dokončili, podľa mňa nie. Čo? Aha, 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 tu, hore. A okamžite tam vyšete našu plotívu Musíme sa tam s tým, o tom porozprávať s týmito. sa tam s nimi o tom porozprávať. Takto sa s nami nebudú baviť. <laughs> ja som blázon. Toto neviem, aké je silné sakra tento Drake. Nám to neukazuje totiž to. System survey concluded. To je nič moc. Aby sme sa tam museli rýchlo ponáhľať. Dobre, v pohode sme zatiaľ. Research concluded. Aha, aha, 5% plus, to sa mi páči. Starbase kapacity. Čoho kapacity? Lepšia, môžeme mať lepšie ambasády. Hydroponické farmy môžeme mať. Asi tá diplomácia skôr. Neviem, no. Tak diplomáciu tatiaľ. Máme tu už naše kolonizačné s, e, lode. Otázka je, že kde pôjdeme kolonizovať čo prvé, ale asi, asi táto zamierí sem. A táto zamierí... tam. Logicky. Môžeme dať väčšiu rýchlosť. Bum, fast. Čo ty čo robíš, kámo? Ty sa pomiatol? Prosím ťa, nechoď tu na takto okolo, cez so celú mapu. Dobre, chceme tu mať mining stations a research stations. Anomália. Ako môžeme? Research No. X-ray laser? Počkaj, on stojí dokonca tie rare minerály, tento laser. Aj, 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 Lepší hyper pre... Ú, to stojí 12 tisíc? To je relatívne dosť. To je nejaký defenzívny systém a... Na no, čo nám tento laser, keď nemáme tie kryštály? Počkej, my vlastne máme tie kryštály a málo. Fajn, tak hyperdrive si dáme. Rýchlejší hyperskok budeme určite potrebovať na presun našej armády cez také veľké územie. Čo je realita? Ale my tu môžeme ťažiť v podstate toto: tie kryštály vylepšené. V tomto systéme totiž to sú. Durame. Ukáž? Nie, to sú volatile modes. To nie sú rare kryštály. Potrebujeme niekde nájsť aj tie rare kryštály, popravde. Neviem, či ich môžeme ešte zatiaľ vôbec nachádzať. To s tým si nie som úplne istý. Zase máme veľký influence. Musíme sa pohnúť. To ešte nie je oskúmané, ale... Aha, chápem. Čo za to, že tu je bedzera, tak tu bude stať viac toho influencu. Fajn, chod stavať tam. Tu hýzaru. Čo naša letka? No, strašne dlho tam letí. To je problém. No máme naše tri korvetičky. A... Ešte ďalšie tri potrebujeme totižto. System survey concluded. Tu je, tu je ho, holá zadnica v tomto Nikor systéme. Nevadí, pohneme sa ďalej. Uvidíme. Či tam nebude niečo lepšie? Obyvateľný svet, ktorý je relatívne slabú, slabúšik. Máme tu nezamestnanosť, milí diváci. Nezamestnanosť je nepríjemná vec. A... Máme industriálne distrikty, čiže tu by sme mali postaviť... Consumer goods... Exotical gas si môžeme vyrábať. Relatívne to možno aj potrebujeme exotical gas. Dobre, to si spravíme asi z týchto možností, čo tu máme. Je žiadny z týchto svetov nie je dobrý na to, aby produkoval peniaze. Náš domovský svet bol relatívne. že tento svet je najlepší na to, aby mal industriálne distrikty, popravde. A spravíme si jeden generátorovi. Alebo počkaj. Čo v nových svetoch? Slabota. Slabota. Chce 21, to je nenormálne veľa. Dobre, Jeden generátorový distrikt a jeden uh, mining, tento alojový. A jeden možno aj city distrikt. Ako sa vám zatiaľ páči, milí diváci? Stellarisíček, Síček, naša sériinka, fajnová. Dobre Galaktická komunita Podporíme to? Nepodporíme to? Niečo ako... United Nation Á, ah, podporíme to Kde je naša letka? Tu je Dobre A našli sme tu nejakú, nejakú železnú schránku. Situation log updated. Research concluded. Už sa nám zvršila ekonomika, že sme narovnako s týmito. Ale lodstvo majú stále silnejšie, ako my. System survey concluded. týchto troch, tej tých tri korvety. Niekto nám... Niekto k nám vysiela. Títo dokážu s nami obchodovať. Dobre. Dobre, že sme sa stretli. Som rád. Prošinieme sa sem. Preskúvame. Tam dole to relatívne nie je vôbec dobré, tak aby som sa nejako potešil. A naše kolonizačné lode už sú skoro na mieste. To bude úplne super, milý divák. Keď skolonizujeme ďalšie dve planetičky. Nový trend pre guvernéra. O, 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 máme tu ďalej toto. Ship fire rate and orbital bombard damage. Ako relatívne. Relatívne to nepotrebujeme, ale potom si môžeme dať Ascension Park perky, keď to celé dokončíme. Čiže už keď sme sa tým vydali, tak si tým ideme ďalej, chápeš? Mining oh, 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 oh. station output 10%. Corvette väčší húl. Lepšie komponenty. Mining station output si dáme po Stellaris je proste bohovská hra. Odtiaľ to sa musíme pohnúť sem. čo tu je? No kámo, vy ste sa pomiatikovali, pomia nie? To čo sú to také malé proste? Alien Space Stations. Tuto je ko... Čo? Toto bude problém. Možno budeme musieť zavolať aj naše korvetičky, uvidíme. Lebo možno by sme ich tam mali rovno poslať, lebo sa mi to nezdá. <laughs> Absolutne sa mi to nezdá momentálne. Čiže prečo nezamestnanosť? Á, tu stávame toto. Tu stávame toto. Čiže nezamestnanosť nebude až tak dlho problémom. Dobre. Konstrukčná loď, výborne. Prosím ťa, postav tu mining station a potom tu postav research stationy. Ďakujem si milý, že to dokáže. To asi, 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 grgol troška. A... Pošleme tam tú flotilu, alebo nie? To je otázka. Asi ju tam pošleme, no. Bude nebezpečná misia, kámo. A, troška sa obávam, že to sa stane. Nový kontakt, Kaš? A ako chceme byť s vami kamaráti, kámo. Ja nemám s problémy. Okay, čiže máme nejakú spoločnú komunitu, kde, čo je jak United Nation. Ambasádu, chceme vašu. My chceme byť s každými kamaráti, ale títo Prime Eraseristami kamaráti nie sú. OK. Lachká anomália, to môžeme dať vyskúmať. Chceme, chcete s nami ambasádu, súhlasím. To sme dali vyskúmavať. Where diplomats from around the galaxy meet to decide galactic law by voting on resolutions. You can support proposed resolutions from the queue, which will add your diplomatic weight to its total support. The resolution with the most support in the queue will move onto the Senate floor once it is in session. There it will be voted on whether it should become galactic law. The Senate floor is where the galactic community votes to pass or defeat the proposed resolution from the queue which had the most diplomatic support as a member you can vote yes no or abstain If the resolution passes it will become galactic law and impact everyone in the galactic community Do frasa. Tu zákony, všetky, for some time okay she should do pre resolution screen is a list of the currently enacted resolutions you may propose a new resolution by selecting it from a resolution chain which will cost you influence fine she envoys can be assigned to the galactic community to increase your diplomatic weight envoys that are assigned to the galactic community can later be to other envoy Chápem. chápem. Mesto má to sa jak podarilo. To, v žiadne, v žiadne to je zvláštne. My sa nemôžeme stavať už žiadne, veci v To je nepríjemné toto. Hall of Judgement. A uh, to stojí toto. Volatil Mates. Modes teda. A to budeme mať kde? To budeme mať tu. Tak je to slabota, tieto rare, rare veci sú slabotové momentálne. Hm. Sme akože asi na 4. mieste v niečom, v tomto, v nejakom hlase. Uvidíme, či, či sa zlepšíme počase. Pretože ideme tunak si obsadí nový svet. Kde máme tu kolodu začnú noť? Stavbarská loď? je to je Mining Station. Jaj, táto tam ešte nedorazila. Ani táto nedorazila sem. Dobre, chápem. Začína sa súboj. Naša letka by mala vyhrať v pohode. Nás tu engagelo dosť veľa nepriateľov ale. Okay, máme tu nejakého nového admirála, ktorý sa môže stať naším hlavným admirálom. Neagresívny pakt. Okay. Tento systém teda tunak nepriateľov nejako roz rozfázerujeme, dá sa povedať. Fajn. Zdá sa, že sme vyhrali. Sociálny experiment. V čom? Nejaká malá kolónia. Zdá sa, že tá malá kolónia nejakým sociálnym experimentom, ktorý bol urobený pred dávnymi dobami. Zaujímavé. Chodte sa dať opraviť, prosím vás. Dobre. Fajn. Dobre, čiže tu môžeme začať v kirame kolonizovať. Kde je tá naša kolonizačná loďka? Kam ideš? A 3000 teraz nemôžeme dovoliť. Fajn, za pokoja. A... Šunkový chleba. Okay. Fajn. Kolonizujeme jedna radosť týmto pádom. A ty môžeš začať znova survejovať. Mám taký pocit, že... Potom to našom rozhodnutí prudko bude narastať... Prudko bude narastať Empress Pravl. Čiže máme Exotic Gas plus 2, čo je relatívne OK. Tak mohli by sme poslať tú našu letku sem, ale ja sa toho celkom obávam. Dobre, milí diváci, Dúfam, že sa vám ďalší diel z tejto výbornej hry Stellaris páčil. A ďakujem veľmi pekne za vašu pozornosť. Sa môžete napísať do komentárov, ako sa vám zatiaľ páči táto výborná séria. Ďakujem veľmi pekne za vašu pozornosť.